či na úspešné zvládnutie poľovníckych skúšok. Je nutné sa ďalej vzdelávať. V mojej knihe sa v poviedkach z nich plynie isté ponaučenie, isté rady, hlavne pre tých mladších začínajúcich kolegov. Takže to čítanie má svoje čaro, ako je to aj v názve prvej kapitoly. O poľovníctvo je v Revúcej záujem aj medzi mladými ľuďmi. Priamo počas konania Hubertovej jazdy získali niektorí z nich pasovací dekrét. Prvý úder ti dávam v mene slovenského poľovníctva. Užívaj ho vždy v poctivosti. Mám 17 rokov a študujem na gymnáziu Martina Kukučina. Znamená to pre mňa veľmi veľa, lebo budem môcť chodiť do toho lesa, môžem proste starať sa o tie zvieratá a v ďalšom rade aj ich loviť teda. No je to vlastne dekret, že sme vlastne prešli kurzom o vlastne prvý poľovný lístok alebo žiadateľ o prvý poľovný lístok. A vlastne to také slávnostné pasovanie za poľovníka, za lovca. Od malička má rodičia, hlavne otec, ktorý je tiež poľovník a lesník, viedli k tomuto, tak vlastne si to veľmi ctím a som veľmi rád. Mám teraz 24 rokov, som ešte študentom a strašne si cením, keď môžem vystúpať do prírody, do našej krásnej okolí Revúce a oddychnúť si. Naozaj je to pre mňa niečo neskutočné. Keďže Slovensko je členským štátom Európskej únie, sme povinní riadiť sa i jej právnymi normami. Nie inak je tomu i na úseku ochrany životného prostredia a ochrany prírody. Ktoré konkrétne smernice a nariadenia sa nás týkajú na tomto úseku, to si povieme v nasledujúcej reportáži. Štátna ochrana prírody Slovenskej republiky je odbornou organizáciou Ministerstva životného prostredia. Už názov napovedá, že rieši úlohy v oblasti ochrany prírody a krajiny, vrátane správy jaskýň, a to v zmysle zákona číslo 543 z roku 2002 o ochrane prírody a krajiny. Tento zákon však nie je jediná právna norma, ktorá aktivity v našej prírode usmerňuje. Do celej tejto našej legislatívy, ktorá v podstate ktorou uplatňujeme ochranu prírody na Slovensku, vstupujú aj dve také základné smernice. Sú to nariadenia Európskej komisie. Je to smernica, ktorá ošetruje ochranu voľne žijúcich druhov vtákov a smernica, ktorá zase ošetruje ochranu druhov a ich biotopov. Významnému obmedzeniu vlastníckych užívateľských práv nedošlo, ani nejakému obmedzeniu poľnohospodárskej, lesníckej alebo poľovníckej činnosti. Na druhej strane sú tu obrovské príležitosti prostredníctvom